Čaute, zdraví vás Tony a Becky, Everyteam. Práve sme dotočili klip na moju novú skladbu, volá sa to Útesy, je to z pripravovaného albumu Amy. A je to zaujímavá vec, je tam zaujímavý host, parťák, večný. Čo sa týka Emery? Čo sa týka Emery, tak štúdio sa pripravuje a hádam, budeme už nahrávať podľa licenčným vydavateľstvom čoskoro. A ďakujem pánu Leškovskému, že nám nahral. Takže teším sa, že som tu mohol byť a dúfam, že to bude dobre. Tak sa majte, chlapci pekne. Vám prečítam pár skladieb z albumu. Jednotka ako pilotný track je Amy. Amy je malé dievčatko, viac menej v mojej predstave, ktorá príde vždy, keď má človek nejakú depku alebo nejakú sračku života. Vtedy sa zjaví Amy, takže to je také moje vyjadrenie, čo asi obsahovali moje posledné 2 roky života. Štvorka je dvarodné listy. Dvarodné listy znamenajú, vezme aj takú poklonu sestre za spolunažívania dosť dlhých rokov. Peťka sú Útesy. Na Útesy sme dneska dotočili klip. Kubavro je dosť halúzná vec. Je to vlastne prežitie od môjho asi 3. roka až do včerajších narodení. A je to viac menej taká chillovná vec. Kde si na je hráč. Takže pán Ondrák, ak ma počuješ, musím zohnať tie skreče na skladbu Hráč, splatne Turbo, lebo si idem také veci staršie. A 11 sú Moji drahí 2. Som zvedavý, čo nám to poviete, lebo bude tam na refrene jedna milá dievčina, ktorá má nádherný hlások. A bude to vlastne vyjadrenie k Mojim drahým. Jednotku možno niektorí počuli. Amy album.